Tento týždeň na našej škole prebieha Spirit Week a konkrétne dneska bol dress code sekačový outfit a preto sme vyrazili do chodieb našej školy a opýtali sme sa študentov, čo majú na sebe, či je to zo sekáča a čo si myslia o nakupovaní v sekačoch. Tak teda poďte s nami! Takže dievčatá, ako dlho nakupujete v sekáčoch? No ja vlastne už od malička. A posledné 2 roky som si nekúpila žiadnu vec v žiadnom fast fashion obchode. Nakupuješ v sekáčoch? Nakupujem v sekáčoch celkom dosť pravidelne a obľúbujem sekáče hlavne kvôli tomu, že je to lacné a dajú sa tam zohnať veľmi jedinečné kúsky, aj dizajnerské. Dobre, dievčatá, odkiaľ máte tie úžasné košele, ktoré máte práve na sebe? Z ťavy. Ja som to zohnala v bratovej skrini, takže je to zo second hand, z druhej ruky, ale od brata. Tento obchod sa mi veľmi páči, keďže tiež kradnem súrodencom oblečenie veľmi rada. Moja košera, to už si popravde nepamätám, odkiaľ presne je, ale musím povedať, že v sekáčoch už vždycky nájdem nejakú skvelú košeru, takže je to veľmi pravdepodobné, že je tiež zo sekáča. Môžete nám povedať, ktoré kúsky, ktoré máte oblečené na sebe dnes, sú zo sekáču? Tak toto tričko a aj samotné tieto rifle. Ja mám tiež celý outfit, mikinu a nohavice. Tričko pod mikinou máš tiež sekačové, alebo fast fashion? Bohužiaľ, fast fashion, ale mám doma veľa second-handových tričiek. Vidím, že vy dvaja máte dosť elegantné outfity oproti takým tým bežným denným. Tiež ste ich zohnali v sekačoch? Jednoznačne. Sice na takéto kúsky treba mať trpezlivosť a vytrvať v tom, a že nájdete niečo dobré. Ja mám zo sekáču túto sukňu a snažila som sa ju skombinovať s touto vestičkou. A teraz zamierime do auly, pretože tam prebieha snob oblečenia, o ktorom nám viac si povedia dievčatá zo školskej rady. Snob začal v podstate ako inšpirácia nápadov, ktoré sme videli na viacerých videách alebo školách, kde sa dalo vymieňať oblečenie a žiaci si tak vedeli vlastne kúsky nájsť bez toho, aby na to míňali peniaze. A nemá priestor možno, že niekedy ísť do obchodu a nájsť si niečo na seba také, ktoré by sa mu fakt páčilo a do jeho štýlu sadlo. A môže sa stať aj situácia, ako sa mi napríklad stala teraz. Išla som sa pozrieť, že čo za kúsky tu máme. Našla som super košeru, ktorú si plánujem zobrať. A swap je súčasťou Spirit Weeku, o ktorom nám niečo povie Laura. Napad Spirit Weeku je vlastne inšpirácia z Ameriky. A ide o to, že tým, že sa každý deň oblečú ľudia podľa určitého dress kódu, tak ukážu svoj zápal a ducha školy a preto sme vlastne každý deň pripravili iný dress kód, podľa ktorého sa potom obliekali ľudia a dúfame, že keď to budeme organizovať napríklad na budúci rok, tak to bude ešte viac úspešné. Prezradíš nám aj dress kódy jednotlivých dní? V utorok bol dress kód s názvom Pyžamová party, takže sme tu videli veľa spáčov. V stredu sa naši študenti prezliekli ako filmové alebo seriálové postavy. Včera vo štvrtok boli naklonovaní profesori a učitelia a dnes je vlastne sekačový outfit, ktorý je v súvislosti aj s týmto swapom, že je tam tá myšlienka, že vlastne sekače a udržateľná moda a dobre, dievčatá, it's all shit.